História fotbalu v Podbrezove siaha vlastne do začiatku 20. storočia. Veľa rokov sa hrávalo na štadióne na Skalici, ktoré však nebolo vyhovujúce a vedenie Železiarny Podbrezova sa rozhodlo postaviť nový štadión na sídlisku Kolkareň. Ten štadión sa otváral v roku 1963, takže veľa rokov slúžil futbalistom v súťažiach, ako bola divízia alebo majstrovstvá kraja. A súčasné vedenie vlastne po niekoľkých rokoch, kedy sme sa snažili o postup do prvej ligy, až sa nám to podarilo, tak sa vedenie rozhodlo zrekonštruovať futbalový štadión na Kolkárni s tým, aby spĺňal všetky predpoklady a všetky podmienky pre prvoligové mužstvo a vlastne takto prišlo k tej rekonštrukcii štadióna. Exaktne definované štandardizované podmienky infraštruktúry futbalových štadiónov pre prvú a druhú ligu v súlade s požiadavkami FIFA a UEFA, platné od súťažného ročníka 2017-2018, vydal Slovenský futbalový zväz Bratislava v dokumente s názvom Infraštruktúra štadiónov 2018. Pri rekonštrukcii futbalového štadióna si Železiarne Podbrezová stanovili zohľadniť okrem doteraz platných pravidiel aj tie nové. Zásadná bola rekonštrukcia hlavnej tribúny. V roku 2014 sme ako prvé zrekonštruovali hlavnú tribúnu, ktorá sa nachádza na južnej strane štadiónu. Z toho dôvodu, že keďže slnko svieti vždy z južnej strany, tak nám zatieňovala v niektorom období až pol hracej plochy, aby tráva rástla veľmi dobre. Sme potrebovali, aby lúče slnka dopadali na celú hraciu plochu. Predtým rok 2013 sme robili tzv. Tieňohru. To znamená, v každom ročnom období, v jeden deň, keď svietilo slnko, sme zakreslovali každé 2 hodiny tiene, ako nám táto tribúna vrhá tieň. Nakoniec sme sa rozhodli pre jediné také riešenie, kedy sme zachovali vysokú kapacitu hlavnej tribúny, témer 3000 divákov. Celá strecha v tejto časti v dĺžke 60 metrov, v šírke 15 metrov, v priebehu pár minút sa dá odsunúť a vlastne lúče môžu dopadať na témer celú hraciu plochu. Na hlavnej tribúne Železiarne nainštalovali nové dvojfarebné sedačky a tiež rekonštruovali časť vnútorných priestorov hlavnej sociálnej budovy. Upravili šatne pre hostí, zväčšili kapacity toaliet vrátane imobilných návštevníkov, upravili miestnosti prvej pomoci, dopingovej kontroly, rozhodcov, novinárov, televízie. Vybudovali tiež novú tribúnu sektora hostí a osobitný vstup do sektora hostí. Nový vstup pre divákov hostí bude v severozápadnej strane hracej plochy alebo štadiónu, kde v podstate prekonáme výšku okolo 15 metrov nadmorskej výšky a dostaneme sa cez schodište z miestnej komunikácii na úroveň hracej plochy a diváci hostí potom poza západnú časť štadiónu prejdú do novovybudovanej tribúny hostí. Kapacita tejto tribúny hostí je 284 divákov. Zároveň, keď potrebujete mať sektor hostí, nesmie byť v kontakte s sektorom domácich. Očný kontakt celou hracou plochou je možný aj z tribúny hostí, bez toho, že by sme obmedzovali nejako to sledovanie toho vlastného zápasu. Od jesene 2016 sa vyžaduje na každom futbalovom štadióne prvej ligy vyhrievanie hracej plochy. V roku 2013 sme robili veľkú rekonštrukciu na oceliarni, hlavne v časti odprášenia elektrických oblúkových pecí. A vtedy sme si pripravili pôdu na to, že máme k dispozícii temer 4 MW tepla, ktoré môžeme využiť na vykurovanie všetkých administratívnych budov v obci Podbrezova. A keďže kapacitne toho tepla máme ešte viacej, už vtedy sme počítali, že raz na štadión ho privedieme. Z vzdialenosti približne 1 km v areáli Železiarne Podbrezova je výmeníková stanica, kde vlastne toto teplo je k dispozícii. Máme tu primárny okruh, kde vzniká teplo, sekundárny okruh, ktorý prichádza na štadión a terciálny okruh,
kde už vyhrievame celú hraciu plochu. Odpadné teplo k vykurovaniu hracej plochy získavame z elektrickej oblúkovej pece a z pánovej pece. Pri tavení vznikajú spaliny, ktoré sú odsávané a vlastne sú odsávané týmto veľkým potrubím do filtračnej stanici a v prvej časti tohto potrubia chladiaca voda odoberá teplo. To odobraté teplo následne postupuje týmto menším potrubím až do tejto budovy, to je budova výmeníkovej stanici na oceliarni. V tejto budove tento primárny okruh odozdáva teplo sekundárnemu okruhu cez sústavu výmeníkov tepla. Nachádzame sa vo výmeníkovej stanici Zelpo Arény v novo vybudovanej budove, kde sú vlastne umiestnené všetky technologické zariadenie potrebné k vykurovaniu hracej plochy. Oteplená voda z oceliárne Železiárne Podbrezová prichádza z ľavej strany a v podstate v týchto výmeníkoch tepla, ktoré sú po mojej pravej strane, odovzdávajú teplo tzv. Terciálnemu okruhu. Cez čerpadlá, ktoré sú tu vedľa výmeníkov, vlastne tlačíme zmes na hraciu plochu, kde odovzdáva teplo trávniku. Vykurovanie hracej plochy je tvorené systémom hadov, ktoré sú rozmiestnené v hĺbke približne 270 mm a v celkovej dĺžke sú temer 30 km. Voda odovzdáva teplo na hracej ploche, vracia sa do výmeníkovej stanice, tu sú výmeníkové tepla a ochladená voda prúdi naspäť do výmeníkovej stanice na oceliarni. V hĺbke 10 a 20 cm sú rozmiestnené 5 čidiel, 2 sú približne v tejto časti, v tejto západnej, a 3 sú približne v tejto časti, čiže východnej časti hracej plochy. A tieto čidlá majú nastavenú určitú teplotu, ktorá sa musí dodržiavať ako minimálna a maximálna teplota. A vlastne riadiaci systém, ktorý je tu, kontroluje tieto teploty a potom automaticky buď pridáva alebo uberá výkon do hracej plochy. Tento futbalový štadión je prvým na Slovensku, ktorý na zasiatie trávnatej plochy použil celkom novú britskú technológiu. Fibersand bol navrhnutý hlavne preto, aby zaťaženie na hracej ploche mohlo byť čo najvyššie, to znamená, aby tráva vydržala viacej zápasov v krátkej dobe za sebou. Ako vidíte, aj teraz sme 2 dni po poslednom zápase Fortuna Ligy domácom a hracia plocha je viac menej neporušená, nie je na nej vidno žiadne drny, žiadne vytrhané trsy trávy a pritom sme na začiatku mesiaca november. Zloženie nového trávnika je od pôvodného výrazne odlišné. Na spodku máme rastlý terén. Ako som spomínal, 10 cm vrstva, odvodňovacia vrstva štrku, frakcie 4 až 8 mm. Nad ňou sú položené vykurovací systém, respektíve vykurovacie rúry, ktoré sú potom prikryté vrstvou 20 cm vrstvou piesku. A nakoniec je 10 cm vrstva fibersandu. To je novinka, ktorú v súčasnom období nemá žiadny štadión na Slovensku. Tá horná koreňová vrstva je tvorená tromi zložkami. Je to zase ten piesok ako hlavná zložka, je tam rašelina a je tam umelé vlákno. Technológia Fibersand bola vyvinutá pred pár rokmi vo Veľkej Británii a v podstate sa prišlo na to, že ak trávnik, na ktorom je potrebné odohrať množstvo zápasov a hrá sa aj pomerne nepriaznivom období poveternostom, čiže na sklonku roku alebo na začiatku roku, tak samozrejme tá tráva musí byť pevná. A tá pevnosť, tuhosť tej spodnej koreňovej vrstvy je dosiahnutá tým, že v tej vrstve tých posledných 10 cm je tamto umelé vlákno, ktoré má hrúbku približne ako ľudský vlas, dĺžku približne 10 cm a je spojené alebo premiešané s tou rašelinou a hlavne s pieskom a v podstate korene trávy sa zachytia
o toto vlákno a tým pádom vlastne sú veľmi pevne držané v tejto hornej koreňovej vrstve. Tým pádom je možné hrať niekedy zápasy aj v priebehu troch dní, je možné často trénovať. Technológiu Fibersand aplikovali pracovníci zo Severného Írska vlastnými strojmi, ktorými najprv namiešali výsledný substrát a ten rozprestreli ako finálnu vrstvu na hraciu plochu. Všetky použité materiály sa vopred testovali v britskom laboratóriu. Myslím, že máme momentálne jeden z najlepších trávnikov, pretože tá technológia je výnimočná. Robili sa takéto štadióny aj pre veľkokluby. Jeden z nich je napríklad Zenit Petrohrad, ktorý hrá Champions League. Tento systém Fibersand je pomerne drahý, ale keďže sme robili takúto rozsiahlu rekonštrukciu štadiónov, tak sme si povedali, dáme tam to najnovšie, ktoré existuje momentálne vo svete a v podstate sa nám to odjačí tým, že nebudeme musieť mať takú veľkú údržbu, ale nákladnú údržbu hracej plochy a nebudeme musieť, dajme tomu, po 15 rokoch opätovne celú hraciu plochu vymieňať. Pravidlá infraštruktúry vyžadujú dostatočné osvetlenie vrátane záložného zdroja v prípade výpadku elektriny. Na štadión bol novou trasou zakáblovaný výkonný príkon z trafostanice pri budove informatiky železiarní Podbrezová v dĺžke viac ako pol kilometra. Požadovaná intenzita osvetlenia štadióna podľa kritérií UEFA je 1200 luxov. Každý futbalový štadión musí mať umelé osvetlenie. To je bezpodmienečná vec, ktorá musí byť na zápasoch prvej futbalovej ligy. Takisto aj na medzinárodnej úrovni. Zaoberali sme sa myšlienkou, ako vlastne toto umelé osvetlenie by malo vyzerať. Keďže sme naša firma, Železiarne Podbrezová, výrobca bešvíkových oceľových rúr, takže vlastne sme si povedali, že stožiare umelého osvetlenia musia rozhodne byť z našich výrobkov. Z toho dôvodu, ako vidíme, sú navrhnuté 4 stožiare, ktoré sú v rohoch ihriska a plus 5. časť sa ešte nachádza so svetlami umiestnenými priamo na streche hlavnej tribúny. Tieto stožiare majú výšku 37 metrov a v podstate zabezpečujú rovnomerné vrhnutie svetla počas zápasu na hraciu plochu, pričom je možné regulovať rôznu intenzitu osvetlenia. Je možné dosiahnuť tu maximálny svetelný výkon až 1200 luxov. Skutočným meraním sme dosiahli temer 1450 luxov. To znamená, každý medzinárodný zápas je možné tunak odohrať. Hlavne samozrejme nie a mužstva, ale prípadne nejaké pohárové zápasy alebo zápasy hráčov do 21 rokov alebo dorasteneckej. Vyhláška ministerstva vnútra Slovenskej republiky číslo 274 z roku 2014 vyžaduje, aby bol štadión vybavený kamerovým systémom s turniketmi a záznamom. Kamery monitorujú všetky sektory divákov, vstupy na štadión aj parkoviská. Sme nainštalovali aj tzv. Scoreboardovú tabulu. Táto tabula je v našom ponímaní multifunkčná, to znamená, je možné pred uskutočením zápasu, tesne pred ním, púšťať rozhovory v nej s hráčmi, trénermi, prípadne fanúšikmi družstva. Môžeme tam púšťať rôzne reklamy, môžeme tam púšťať fotky jednotlivých hráčov, zostavy. No a samozrejme počas hracej doby aj stav zápasu a čas. Táto scoreboardová tabuľa má rozmery 6x4 metrov a je umiestnená na hracej ploche tak, aby z každého pohľadu, či už z hlavnej tribúny alebo zo severnej tribúny, bol na ňu perfektný výhľad. Je perfektne čitateľná, lebo vzdialenosť jednotlivých čípov je len 16 mm. Takisto obnovacia frekvencia je viac ako 2000 Hz, to znamená, aj keď snímajú túto tabuľu televízne kamery, nedochádza k žiadnemu riadkovaniu na obrazovkách televízorov.
Chcem poďakovať všetkým, ktorí sa podielali na výstavbe tohto štadiónu. Všetkým, ktorí jedným eurom, jednou myšlienkou pomohli, aby tento futbalový štadión mohol rozdávať radosť pre Horižancov a pre tých, ktorí majú radi Horižan a ktorí radi sem chodia. Chcel by som poprosiť prezidenta futbalového klubu, pána Krivaňa, technického riaditeľa, pána Švarbakera a riaditeľa Žečme sportu, pána Marčoka, aby predstavili vás. Samotná rekonštrukcia štadióna prebiehala v niekoľkých etapách a vlastne ten výsledok, ktorý vidno pri tom otvorení, je, že je to stánok, tak by som povedal, svojský, pretože to umiestnenie štadióna je úplne iné ako mnohé štadióny v prvej lige. Malo to svoj zmysel a verím, že na tom štadióne sa bude hrať dobrý futbal, že tam budú chodiť diváci, že mužstvo poteší a že na tom štadióne vychováme kopu nových hráčov, ktorí sa začlenia do prvoligového družstva. Samozrejme, sme všetci hrdí na to, že sa nám to podarilo a splnili sme všetky základné podmienky Slovenského futbalového zväzu, respektíve UEFI. A by sme boli veľmi radi, keby Slovenský futbalový zväz jedného dňa rozhodol sa aj usporiadať medzištátny zápas na našom štadióne v Podbrezove.